ktoré vykonajú fakulty elektronika a informačných technológií, ktorí sa už pomaly začínajú. Poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. Program vám je známy, ale ako sa hovorí opakovanie matka múdrosti. Tak len veľmi stručne by som povedal, čo nás dnes čaká, aby sme nestrácali čas, lebo ak sa vraví čas sú peniaze, tak poďme na to. Za chvíľu presne z týchto priestorov študenti tí, ktorí chcú vidieť naše laboratória, budú presmerovaní v spolupráci s našimi sprievodcami, s našimi študentmi do vybraných laboratórií. Takže to sa začne organizovať hneď, keď sa skončí tento môj príhovor a to kolečko je spravené tak, že približne za hodinku uvidia všetky, alebo výber z tých najzaujímavejších vecí na fakulte. Študenti, vy sa pýtajte, sme tu dneska pre vás a dôležité je, aby ste odtiaľto odišli nabití informáciami, netreba sa ničoho báť, takže nebojte sa pýtať aj v tých labákoch, iba ten sa dozvie, kto sa pýta. Priebežne, ak niekto bude prichádzať, bude môcť tak isto, ak ešte nebude neskoro, absolvovať Tour de Fake City. Čiže po našej fakulte, naša fakulta nie je situovaná iba v tejto hlavnej budove. V tejto budove máme tento jeden trakt, tu sú dve pracoviská, niečo máme ešte aj v tejto časti, ale v ďalšej budovu, ktorú ste videli vonku, ak ste prichádzali z tej strany, budova BC a BD, tam je situovaná hlavná časť našej fakulty. O 10:30 už budete všetci späť z laboratórií, plný pozitívnych dojmov, a pôjdeme tu hore do dvoch aul, je aula 1 a aula 2, oni sú hneď vedľa seba, tak tam bude krátka prezentácia, kde bude zhrnuté v kocke, akým spôsobom, čo sa u nás študuje, študenti povedia, aký je študentský život, že to tu nie je len niečo trilovať, ale dá sa tu aj čo to zažiť. Firmy nám povedia, kde sa môžete zamestnať, ako môžete brigadovať už počas školy, aby ste mohli zarábať peniaze a čo s nimi potom robiť? Míňať po baroch. Takže to všetko sa dozviete o 10:30. Tam sa dozviete naozaj dôležité informácie, ktoré môžete hneď využiť a speňažiť v súťaži o atraktívne ceny 11:30 tu na hlavnom stage. Bude práve kvíz o zaujímavé ceny. Takže naozaj počúvajte, pýtajte sa všade po fakulte a tie informácie viete potom použiť. A potom sa budeme pokračovať v tej už spomínanej Faith Expo pasáži. To je pasáž tá, ktorá je presne tu, okolo stageu v našej Uniza kafetérii. Čo by som ešte rád povedal, na čo som pozabudol. Keď sa otočíte dookola, uvidíte množstvo našich stánkov. Sú tu stánky našich študijných programov, kde sú praktické ukážky, veci, ktoré súvisia so štúdiom. A čo som ja veľmi rád, máme tu aj zástupcov priemyselných partnerov, takže v tej ďalšej časti sú zastúpení priemyselní partneri, ktorých tu ešte raz veľmi pekne vítam a ďakujem, že si našli a vyčlenili zo svojho drahocenného času a dnes nás prišli týmto spôsobom podporiť. Oni sa vám potom predstavia v tej časti po 12:10. A budete môcť vidieť potom aj zaujímavé študentské projekty. Vybrali sme najzaujímavejšie 3 projekty, kde uvidíte, ako študenti môžu pracovať už počas štúdia, kde využívajú svoje vedomosti, robia veci pre prax. Takže potom tu na stage bude moderovaný program, kde sa dozviete množstvo zaujímavých vecí. Tak, aby sme zbytočne dlho neotáľali, vidím, že sa nám to tu veľmi pekne zaplnilo, čo som naozaj veľmi rád, že sme vás dokázali osloviť a našli ste si aj vy čas a prišli ste sem dnes, čo je dôležité povedať, na Valentína. My chceme, aby ste odtiaľto odišli zaľúbení do našej fakulty, aj keď nerozumiem, prečo som tu Emil, potom ja. Keď sa majú zaľúbiť do fakulty. No, to nie je dobrý nápad. Ale možno kontrasty sa priťahujú, takže na záver jedno veľké valentínske prekvapenie.
Prosím vás, buďte stále v strehu. A teraz by som ešte rád upozornil jednu vec, s ktorou to súvisí. Môžem vás poprosiť? Na všetkých miestach, aj v prezentáciách, budete mať takúto anketku. QR kód, cez ktorý sa do tej ankety prihlásite. Nájdete ju na stránke fakecity.sk/anketa. Tí, ktorí vyplnia túto anketku a chcú sa zapojiť do súťaže o to valentínske prekvapenie, tak to je informácia práve pre nich dôležitá. Nie je potrebné to vyplňať v tomto momente, lebo sa tam pýtame aj také veci, ktoré súvisia možno s tým, čo dneska zažijete. Ale je potrebné, aby 12:30 to bolo vyplnené. Takže ja ďakujem veľmi pekne a chcel by som poprosiť mojich kolegov, ktorí sú už tu prichystaní, poďte sem dopredu, aby vedeli, kde presne majú ísť. Možno na stage ani nie je potrebné, ale kľudne poďte. Marianka a Marian, to je ako z rozprávky, ale oni teraz v tomto momente vás rozdelia do skupín, priradia vám sprievodcu a spolu s tým sprievodcom toho si strážte, s ním pôjdete po už spomínaných laboratóriách. Takže teraz je na to ten správny čas. V tejto časti budú títo dvaja kolegovia vás rozdeľovať do malých skupín, aby ste vy mali z toho v tých hlavách niečo. Čiže nech sa páči, poďte do týchto priestorov a je to tak nafázované, že uvidíte z každého študijného programu minimálne jedno laboratórium. Takže ja ďakujem veľmi pekne a som rád, že ste tu a teším sa, že strávime dneska spoločný pekný deň na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií. Ako ste teda mohli počuť, tak teraz sa ideme presunúť do jednotlivých laboratórií každého odboru. Postupne tu budú odbory automatizácie, biomedicínskeho inžinierstva, elektrooptiky a elektrotechniky, ktorá má špecializáciu autotroniky, elektronických pohonov a trakcie, elektroenergetiky a výkonovej elektroniky teda. No a potom komunikačné informačné technológie a multimediálne technológie. Takže poďte s nami, ja predávam mikrofón a tu moji kolegovia vás zoberú jednotlivými laboratóriami každého jedného odboru. Môžeme najprv všetkých privítať, by som povedal, na dnešnom DOD, aspoň teda za nás, lebo my sme ešte tú možnosť nemali. A my sa myslím, môžeme pomaly presúvať k laboratóriám, ktoré sú nachystané, ale chvíľku asi počkáme, keď tento nával ľudí prejde. Preto nechceme sa tlačiť medzi nich. Doplňujúca informácia pre učiteľov, ktorí sa rozhodnú, že nechcú ísť po laboratóriách a tu je pre nich prichystané maličké občerstvenie, nech sa páči, v kafetérii je kávička, koláčik, takže tí z učiteľov, ktorí nemajú v pláne ísť po laboratóriách, nech sa páči, tu sa vám budeme venovať. Dobre, my sa môžeme pomaly presúvať. Podarí prejsť cez tento mobilník. Sa mohli najskôr pozrieť na nejaké laboratórie.
Tu by sa malo nachádzať jedno z prvých laboratórií, na ktoré sa dneska pozrieme, a to je laboratórium, ktoré by malo zaujímať budúcich študentov elektrotechniky. Malo by to byť laboratórium Autolab. Dobrý deň. Chcem vás opýtať zo pár otázok ohľadom tohto laboratória. Vy ste pán doktor Matúš Danko? Áno. Na čo by sa mohli študenti elektrotechniky tešiť v tomto laboratóriu, čo by ich mohlo zaujímať? Toto je laboratórium autotroniky, neviem, či na vás hovorí, či do kamery, či to je jedno. No, ešte nám nakľudne. Dobre, čiže toto je laboratórium autotroniky a elektromobility, čiže v rámci tej elektromobility tu testujeme batérie, či už máme takéto akože väčšie pracovisko, kde sme schopní testovať aj väčšie batérie, respektíve už batérie alebo moduly s vyšším napätím, vyššími prúdmi. A samozrejme študenti potom testujú iba tie jednotlivé články. A potom tu máme takéto pracovisko, kde vlastne máme dva elektrické motory, kde jeden nám simuluje pohon vozidla a druhý vlastne záťaž alebo teda ten jazdný profil. Čiže my si vieme nasimulovať vlastne jazdu automobilu po nejakej teoreticky reálnej trase, kde budeme mať teda nejaké stúpania, klesania a tým si vlastne vieme ako keby odsimulovať tú jazdu už s reálnym motorom, s reálnym meničom, s reálnymi baterkami, čiže už s tými reálnymi komponentami. A v rámci tej autotroniky tu máme rôzne snímače, riadiace systémy vozidiel, čiže študenti sa tu oboznámia, aké snímače sa používajú pre či už riadenie spadovacích motorov, elektrických motorov, riadenie nejakých pomocných systémov, ako sú ABS, kontrola trakcie a tak ďalej. No a toto laboratórium od ostatných sa odlišuje tým, že sa tu vyučujú aj automobilové zbernice komunikačné, tak vlastne všetky tieto stoly máme prepojené pomocou CAN zbernice. Čiže potom pri tej výučbe tých komunikačných zberníc tí študenti majú nejaké svoje vývojové kity, ktoré simulujú kvázi nejaké riadiace jednotky, snímače a komunikujú vlastne medzi sebou práve prostredníctvom tejto CAN zbernice, čo je jedna z takých najznámejších automobilových zberníc. Čo by ste povedali, že je také úplne že najzaujímavejšie v tomto laboratóriu? No asi práve to prepojenie tých z toho prostredníctvom tejto zbernice, pretože pokiaľ viem, tak ani na ostatných vysokých školách sa takto tá zbernica nevyučuje. Práve ten CAN takto do hĺbky, že vlastne je možnosť teda prepojiť celé to laboratórium prostredníctvom tejto zbernice. Čiže v podstate my tu máme nejaký prístrojový panel, tu máme simulovanú riadiacu jednotku, ktorá vysiela správy po CAN zbernici. Čiže počas tých cvičení vlastne študenti, jeden funguje ako kvázi nejaký snímač, ten preposiela údaje druhému, ktorý je potom kvázi nejaká riadiaca jednotka a ten potom vysiela tie údaje povedzme na ten prístrojový panel. Dobre. A väčšinou sa to teda vyučujú študenti elektrotechniky v tomto laboratóriu? Áno, v podstate hlavne čo sa týka tej autotroniky, tak to sú teda tie riadiace systémy, ale vyučuje sa to programovanie aj pre výkonnú elektroniku, či nejaké riadenie meničov základné a podobne. Dobre. Myslím si, že ďakujeme teda veľmi pekne. Ďakujeme. Ja si toto vezmem zase Jasné. naspäť. A my sa môžeme presunúť ďalším laboratóriám. Tak tu by sa malo nachádzať laboratórium CAMLab, tiež zaujímavé pre študentov elektrotechniky. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme sa opýtať zo pár otázok ohľadom tohto laboratória? Také hlavná, čo by mohla zaujímať našich sledovateľov, je, že čo vlastne sa vyučuje v tomto laboratóriu? No, v tomto laboratóriu sa vyučujú také dve hlavné oblasti, a to je virtuálna inštrumentácia a spracovanie obrazu. Čiže jedna z tých hlavných vecí je virtuálna inštrumentácia. To je vlastne, dá sa povedať, softwarová náhrada nejakých meracích prístrojov cez meracie karty, ktoré tu nás sú vyložené, aby teda študenti mohli vidieť, ako sa to dá robiť. Čiže tu je nejaká meracia karta, ktorá je spojená s počítačom. V
v počítači beží software, ktorý vlastne nahrádza napríklad osciloskop a táto meracia karta potom zaznamenáva údaje, ktoré sa následne môžu spracovávať. Čiže tu sú rôzne možnosti, ako je možné realizovať tú virtuálnu inštrumentáciu, to znamená, sú tu rôzne typy meracích kariet, ktoré sa dajú použiť. Tie meracie karty môžu byť buď priamo v počítači, alebo takto, ako vidíte tu, USB-čkové karty, ktoré dokážu nejakým spôsobom byť pripojené cez USB do počítača a tie dáta idú cez sériovú linku USB-čko a v softveri sa potom tie dáta môžu spracovať. Čiže to je jedna časť. Tá druhá časť, v podstate zasa je to práca s kamerami, priemyselné využitie kamier na rôzne inšpekčné úlohy, s tým, že teda tieto úlohy, aj tá virtuálna inštrumentácia, aj tie vizuálne úlohy sú riešené z hľadiska praktických aplikácií, to znamená pre prax. Máme spoluprácu s lekármi, to znamená s Martinskou v Martine, čo je lekárska fakulta, Jeseňová lekárska fakulta. Pre nich sme robili prístroj, ktorý vlastne vysokofrekvenčne zaznamenával nejaké dáta a čo sa týka tých ďalších priemyselných aplikácií, tak to je vlastne nejaká inšpekcia dát, teda inšpekcia na nejakej linke, kde sa vlastne zaznamenávajú určité produkty a tie sa potom nejakým spôsobom testujú a vyhodnocujú. Takže to by bolo tak možno v krátkosti, že čo sa tu robí v tomto laboratóriu. Študenti môžu pracovať s týmito vecami. Určite zaujímavé. A čo by ste povedali, že by najviac mohlo teda zaujímať konkrétne študentov, že by sa tu naučili v tomto laboratóriu? Tak v podstate, čo by sa naučili, tak ako som spomínal, bolo by to to, že môžu pracovať s modernými zariadeniami, to znamená, sú to zariadenia, ktoré sú v podstate teraz sa hovorí tomu state of the art, to znamená, že sú aktuálne, môžu sa naučiť pracovať s obrazom, s videom, môžu ďalej v podstate naučiť sa vytvárať rôzne prístroje, ktoré obsahujú alebo môžu byť vytvorené vlastne v rámci softwarového alebo vlastne softwaru a nahradia hardwareové riešenia. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Vidíme, že už tu prišli možno aj prví záujemci sa pozrieť, tak sa teda presunieme ďalej. Nachádzame sa pred laboratóriom priemyselných riadiacich systémov Siemens. Pozrieme sa, či to niekto teda je. Asi obsadíme mentálne, tak mi chvíľku počkáme.
Hej. Z laboratórium. Nevadí. V tomto nás nečakajú konkrétne. Tu práve študenti vychádzajú z laboratória priemyselných riadiacich systémov, konkrétne BNR. Teda vyučuje študijný obor automatizácia. Ideme sa pozrieť, no. Ideme sa pozrieť a popýtať sa pár zaujímavých otázok. Dobrý deň. Môžem sa vás opýtať za pár otázok? Tak na začiatok, keby ste nám povedali, že čo sa vlastne v tomto laboratóriu vyučuje? V tomto laboratóriu sa vyučuje programovanie riadiacich systémov. A konkrétne, čo sa tu študenti naučia? Študenti sa naučia od základov vytvoriť nejaký koncept, porozumieť zadaniu užívateľa na vytvorenie nejakej aplikácie. Naučia sa programovať podľa normy, čiže podľa štandardu. To znamená, že nezávisle na tom, aký riadiaci systém budú používať. Ja konkrétne učím programovanie v jazyku štrukturovaný text. Je to myší programovací jazyk, ktorý je podobný C a je určený pre programovanie riadiacich systémov. Riadiace systémy, ktoré sa tu nachádzajú, sú od výrobcu Berneke Rainer, takže vyzerá to spredu ako operátorský panel, ale máme tam vzadu elektroniku, ktorým je PLC. Toto konkrétne je moderné, pretože vidíte, že tam beží aj Windows IoT. To znamená, že viacjadrový systém je možné využiť tak na riadenie priemyselných systémov, ako napríklad riadenie výťahu spolu s vizualizáciou. A na druhom jadre môže bežať Windows, to znamená, že dokonca môžete naprogramovať riadiaci systém sám zo seba, čo je také troška nelogické, ale v súčasnosti je to celkom trendom. Ďalej môžete vpredu vidieť digitálne kopie riadiacich systémov, ktoré umožňujú zrýchlené programovanie a uvedenie do prevádzky strojov v priemyselnej automatizácii. Máme tu aj výukové modely, ako napríklad môžem ukázať synchrónne, asynchrónne otáčanie motorov, elektronická vačka a podobné funkcie, ktoré sa využívajú. Máme reálny systém, študenti nemusia mať ani k dispozícii reálny systém, pretože môžu programovať digitálnu kópiu, ktorá môže byť spustená na viacerých počítačoch. Podobne je to aj CNC stroj, ktorý obsahuje efektory, ako sú laser, alebo môžete popisovať perom. Ten sa nachádza na pravej strane. Môžeme tam vidieť aj ukážky gravírovania, máme tam vedúceho katedry. To všetko, o čom rozprávam, je automatizácia a firmy požadujú práve vzdelanie študentov v tejto oblasti. A určite zo všetkého teda, čo tu vidíme, sa s tým študenti stretnú? Áno, bežia tu predmety, riadiace systémy, ďalej sa tu učia aj teoretické predmety ako teória automatického riadenia a ďalej sa tu učia pokročilé metódy automatického riadenia, čiže
implementácia algoritmov, ktoré v súčasnosti riešia optimálne riadenie, ako napríklad prediktívne, adaptívne systémy a podobne. Keď sú teda študenti veľmi šikovní, tak viem, že vedia v týchto laboratóriách pracovať aj na bakalárskych prácach a tak podobne. Áno, tieto pracoviská, ktoré tu vznikli, napríklad univerzálne pracovisko, kde máme triedičku, kde máme riadenie motorov a riadenie križovatky, takisto so safety prvkami alebo so safety komponentami pre výučbu programovania bezpečného riadenia systémov. Je bakalárska práca jedného študenta, ktorý išiel ďalej na doktorantské štúdium. Tento CNC stroj, na ňom sa podielali viacerí študenti, pretože je potrebné najprv, keď dostaneme komponenty, pozapájať, rozbehnúť komunikáciu, priemyselné siete. Je tam vytvorený web server, vzdialené riadenie, môžete sa pripojiť mobilnou aplikáciou, môžete úlohy dávať pomocou vzdialených nejakých príkazov, môžete niečo vytvoriť. Takže viacerí študenti najprv zapojili, potom vytvorili nejaký návrh toho konceptu a potom robili k tomu programy. Takisto aj dole v vestibule môžete vidieť systém pretláčania rukou, ktorý je veľmi pekná aplikácia práve z tohto laboratória, kde môžete si zmerať silu a porovnať sa s ostatnými proti nejakému stroju, ktorý je veľmi silný. Ďakujeme pekne teda za ukážku laboratória. Keď sa postupne presunieme, dúfajme, že do druhého. Vyzerá, že by tam mohlo byť voľné. To laboratórium sa teda nazýva Laboratórium priemyselných riadiacich systémov Siemens. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme sa opýtať na toto laboratórium? Pár otázok na toto laboratórium a čo sa tu vlastne vyučuje. Ste nám vedeli tak v skratke možno zhrnúť, čo sa tu vyučuje, aké predmety, čo sa tu študenti naučia? Tak toto laboratórium patrí študijnému programu automatizácia. Predmety je zamerané na riadiace systémy Siemens a predmety, ktoré sa teda vyučujú predovšetkým programovanie riadiacich systémov, vizualizácia procesov, riadiace systémy zo Safety PLC. Čo je takým špecifikom tohto laboratória sú práve tie Safety PLC, že učíme študentov riadiť nie len správne, ale aj bezpečne teda po tejto stránke. Samozrejme, že učia sa tu aj niektoré súvisiace predmety, povedzme logické udalostné riadenie. A taká najzaujímavejšia vec, čo by sme mohli ukázať študentom? No, možno najzaujímavejšia vec je táto aplikácia, ktorej cieľom je vlastne regulovať tie otáčky tak, aby tá lodička bola v tej správnej polohe. Je možné tú požadovanú hodnotu zadať aj trošičku vedľa, takže ak skúsim ju vychýliť, takže teraz je milimeter od tej zvislej polohy. Vidíte, že stále teda sa to darí uregulovať. V tomto zelenom pásme by ma to malo stále rešpektovať a podariť sa to ešte udržať. Keď sa vychýlim, už to je neisté. Záleží to od mnohých faktorov, nerovnosti toho kotúča, od presnosti nastavenia tej zvisnej polohy a podobne. Môžeme vyskúšať, aj keď to preženiem a nastavím tú požadovanú hodnotu na, no ako sa mi nedarí s tým dotykom, na 5 mm, tak teraz už vidíte, že to je na hranici, už veľa nechýba a to je tá regulácia už ťažšia. Takže môžeme to dať naspäť na tú vrchnú polohu. Pokiaľ viem, tak toto laboratórium je ešte jednu vec také zaujímavé, že tu je vlastne kontrola otvorenia okien a takýchto zaujímavých vecí. Áno, to môžete vidieť buď tu na počítači, alebo na tom paneli tam vzadu. A vlastne funguje to tým spôsobom, no nakoniec teraz sa to aj premieta, takže v tomto okamihu vlastne toto je taký globálny náhľad do toho laboratória. V tejto časti je vlastne tých 8 okien, ktoré sú tam a teda červená znamená otvorené okno, zelená znamená zatvorené okno.
A takisto to sú svetla, tak ako sú tie jednotlivé sekcie tu rozmiestnené, 1, 2, 3, 4, tieto dve tu pre tabulou, vlastne s dátumom a časom poslednej zmeny. To znamená, že keď teraz, ja neviem, zapálim toto svetlo, tak v reálnom čase vidím, že kedy to svetlo bolo zapnuté alebo hasnuté. Podobne otvorenie, zatvorenie dverí, rozvádzača, funkčnosť tých kamier sú zelené, teda sú v poriadku. A keď niekto, ja neviem, otvorí okno, tak tá kamera odošle mail s obrázkami, s fotkami vlastne toho, kto to okno otvoril. Dokáže to ešte ďaleko viac, vie to zaznamenať do XLS súboru jednotlivé tie údaje, dokáže to napríklad monitorovať spotrebu laboratória, prúd v jednotlivých fázach, výkonovú spotrebu. A samozrejme dá sa to nastavovať. Teraz nie som to len náhľad, ktorý môžem sledovať buď to z počítača, z mobilného telefónu, vlastne vzdialene, ale dá sa to takisto po prihlásení poprestavovať jednotlivé informácie, komu posielať maily a podobne. No, takže v tomto laboratóriu sa teda veľmi zaujímavé veci dejú. A my vám teda ďakujeme za prehliadku. A ja ďakujem. A môžeme sa presunúť ďalej. Čaká nás ešte posledné laboratórium na rektoráte a potom sa presunieme do budov BD a BC, ktoré sa nachádzajú mimo hlavnú budovu a tam budeme pokračovať v laboratóriách, tentokrát pre iný odbor, a to multimediálne technológie.
Zatiaľ, čo čakáme, tak vyplníme tento čas nejakými pár otázkami. Damian, ty si Áno. človek, ktorý študuje na automatizácii a zatiaľ sme Áno. prechádzali v podstate len vaše laboratória. Ako to vnímaš ako študent? V ktorom si ročníku? Čo ťa zatiaľ, pracoval si niekedy v tých laboratóriách a áno, čo ťa na nich zaujímalo najviac? Takže som v 3. ročníku a pracoval som tých posledných 2, čo sme robili v 3. a 2. ročníku. Určite zaujímavá skúsenosť pracovať v týchto laboratóriách, ako sme mohli vidieť, sú tam veľmi zaujímavé veci. Vyzerajú byť veľmi technicky až moc, na mňa až moc možno komplikované, ale minimálne to jedno laboratórium, ktoré malo to riadenie tých strojov a vlastne, že sa to dá používať aj vo výťahoch, to znie celkom zaujímavo, lebo keď som nad tým tak rozmýšľal, asi využiješ to naozaj, že vo veľa strojov, že v podstate ty sa to naučíš a vieš tým naozaj pracovať v podstate hoci kde a riadiť hocičo. Viac menej áno, ale konkrétne pokiaľ viem, tak v tom laboratóriu, čo sme pracovali, sa pracuje s PNR PLCčkami a tie sú také nariadenie skôr industriálnych vecí, ale samozrejme môžu sa s nimi riadiť aj výťahy a takéto záležitosti. A v tom poslednom laboratóriu, kde nám ukazovali aj to, ako vlastne majú poriešené okná a toto, tam sa vyučuje... Tiež PLCčka, ale z značky Siemens. Značky Siemens, čiže to sú normálne nejaké spolupráci s týmito značkami, že konkrétne... Jedno laboratórium konkrétne sponzorované Siemensom, druhé je BNR. A v tom Siemensovskom to mňa konkrétne baví viac programovať. Je to také intuitívnejšie, baví ma to už od strednej, kvôli tomu som šiel na ten odbor, kvôli tomu laboratóriu. Aj keď som tu bol na DODčku, tak ma zaujalo určite najviac. A konkrétne tú vec, čo nám pán docent ukazoval s laboratórium, ako je kontrolované, tak na tom pracuje môj spolužiak. Hlavne s tou časťou, ktorá pošle na fotku a na mail, keď niekto niečo spraví v laboratóriu, otvorí dvere a tak ďalej. No, ja som teda ešte tu nemal svoje laboratória, ja sa k ním ešte len dostanem, čiže tú príhodu o tom, čo vlastne mňa presvedčilo, to ešte len počuť budeme. Ale viem si predstaviť, že naozaj pokiaľ človek by chcel študovať niečo takéto, že ho to baví, tak sa tu naozaj stretne s celkom dobrou technikou. Myslím si, že na slovenské pomery s veľmi dobrou technikou a dostane sa s ňou aj do kontaktu, nie je to len na okrasu. Takže je to také, človek si to ohmatá, vie sa na to pripraviť a tak. Viac menej to, čo študenti uvidia na tomto DODčku, tak reálne s tým aj pracujú. Nie je to, ako sa mi zadarilo na strednej byť na deň otvorených dverí a nič z tých vecí, čo nám hovorili, som nevidel. Že je to trošku iné v tomto ohľade, by som povedal. Dobre, tak zatiaľ, čo ešte počkáme, kým sa nám uvoľní učebňa, ktorú si prejdeme, tak by som možno ešte dal nejaké zábery, ktoré sa tu môžete vidieť kompletne celé DODčko a že tu je naozaj veľa ľudí. A nie je to len tak, že sme si povedali, že tu niečo ideme robiť a je tu 5,5 človeka, ale naozaj tu je dosť ľudí a tie laboratória sú preplnené, pretože tu máme, pokiaľ viem, 2 alebo 3 skupinky samostatné, ktoré tu behajú. A určite, ak máte čas, tak sa ešte príďte staviť tu na Žilinskú univerzitu a popýtať sa na otázky práve v týchto laboratóriách. Verím tomu, že páni docenti, doktori, profesori budú veľmi nadšení, keď im budete klásť otázky, lebo predsa len je to ich vášeň toto vyučovať, takže veľmi radi vám odpovedia.
Nachádzame sa teda pred laboratóriom Medsoft. Laboratórium by mohlo zaujímať budúcich študentov biomedicínskeho inžinierstva. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem sa vás opýtať zo pár otázok ohľadom tohto laboratória? A čo také sa tu študenti naučia? To až takto? No. Tak to som nebol pripravený. No dobré, tak v rámci tohto študijného programu sa študenti naučia, alebo teda tento študijný program spája dve také oblasti, tú technickú oblasť a medicínsku oblasť, pretože absolvent biomedicínskeho inžinierstva absolvuje časť svojho štúdia nielen tu na Žiline, ale aj na Lekárskej fakulte v Martine, kde máme zabezpečované lekárske predmety, ako je anatómia, základy fyziológie, biochémia a podobne. No a absolvent teda nášho študijného programu je absolvent, ktorý môže následne pracovať potom v nemocnici alebo v lekárskych zariadeniach, kde môže obsluhovať jednak takéto nejaké medicínske zariadenia, ktoré sú trošku také historického rangu, ale aj tie sa niekedy používali. No a uplatnenie nájde hlavne teda ako nejaký servisný technik medicínskych zariadení, predajca medicínskej techniky, laborant alebo aj fyzik v nemocnici, kde si ale musí samozrejme dorobiť ešte nadstavbu, aby mohol pracovať v nemocnici priamo s pacientom, pretože legislatíva to zatiaľ naše neumožňuje. A čo by ste povedali, že je taká najzaujímavejšia vec v tomto laboratóriu? No tak to ste si nevybrali moc najlepšie laboratórium, pretože toto je výpočtové laboratórium, takže tu sú viac menej len čisto počítače, keďže sa tu viac menej programuje, ale možno tak zaujímavejšie bude len vám povedať, že aké predmety sa tu učia, čo sa týka tohto laboratória. Takže máme tu predmety ako informačné systémy v medicíne, kde sa študenti zoznamujú s tým, aké informačné systémy sa používajú v nemocniciach, aby videli vlastne, ako aj na pozadí tie systémy fungujú, aké sú tam databázy, čo všetko tie databázy obsahujú, aké sú informácie o tých pacientoch v databázach, ako to musí byť zabezpečené. A potom tam máme umelú inteligenciu v biomedicíne, čiže tam sa zase signály, ktoré si nasnímajú v iných našich laboratóriách, tak tie signály si tu potom následne môžu aj pomocou algoritmov umelej inteligencie nejakým spôsobom analyzovať, zisťovať, povedzme HRV, aktivitu a tak ďalej. Potom tam máme také, tu už sú bakalárske predmety, skôr základy spracovanie signálov, zobrazovacie metódy, čiže nemáme len analýzu 2D signálov, ale aj 3D signálov, obrazových dát, aplikovaná optoelektronika, modelovanie, simulácie, čiže tých predmetov je tu viacero, čo sa tu takto zabezpečuje. Vidím, že tu teda predmetov je tu množstvo v tomto laboratóriu. A čo sa týka týchto prístrojov? Tak tieto prístroje, ktoré tu máme, to sú, hovorím, také historické predmety. Obidva v podstate sú na zaznamenávanie EKG, to je pacientský monitor, ktorý nám zaznamenáva EKG. Tu na vlastne, keď to takto ešte otočíme, tak tu je obrazovka, na ktorej sa nám zobrazuje priebeh EKG signálu, čiže elektrické aktivity srdca. No a na týchto vlastne elektródach máme napojeného pacienta pomocou nalepovacích elektród, to má pripevnené na pokožke. No a v prípade nejakej neočakávanej udalosti, že príde k zástave srdca alebo niečo podobné, tak toto zariadenie začne vydávať zvuk a upozorní personál, že sa niečo deje s tým pacientom. No toto druhé zariadenie, ktoré tu máme, tak to je zase zariadenie pre snímanie elektrické aktivity srdca, ale v tomto prípade len na vyšetrenie, kedy na ten papier sa nám zobrazí alebo prenesie tá EKG krivka. No a toto je taký ten štandardný prístroj, ktorý sa používal niekedy pri kardiologickom vyšetrení. Ale toto sú také tie historické. Samozrejme v dnešnej dobe už tie pacientské simulátory vyzerajú úplne inak, dokážu nám poskytnúť informáciu o viacerých signáloch,
ale toto sú tu len také ukážky, že ako to niekedy vyzerá. Dobre, ďakujem veľmi pekne teda za prednášku v tomto laboratóriu. Ďakujeme. A my sa môžeme pomaly presunúť do budovy BD a BC, kde nás čakajú ďalšie laboratória a využijeme k tomu náš nádherný, efektívny most, ktorý zároveň slúži ako bezbariérový prístup pre študentov so zvláštnymi potrebami, pretože nielen tento most, ale nachádzajú sa tu aj výťahy široké, upravené pre vozíčkarov, takže pokiaľ by ste tu chceli prísť pozrieť alebo prípadne študovať, ale bojíte sa práve tohoto, nemáte dôvod, univerzita sa o to postarala, aby aj študenti so zvláštnymi potrebami mali tú možnosť tu študovať bez problémov.
nachádzame sa pred Cisco Labom a opýtame sa teda vyučujúceho, čo sa teda tu nachádza, čo sa tu vyučuje a na čo sa môžu študenti tešiť. Dobrý deň. Prišli sme sa popýtať na toto laboratórium. Deň otvorených dverí, live stream. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať, na čo sa študenti môžu tešiť v tomto laboratóriu, čo sa tu vyučuje, s čím prídu do kontaktu a na čo vlastne všetko to využijú. Jasne, tak je to teda laboratórium primárne určené na výučbu počítačových sietí, kde v podstate študenti majú veľkú výhodu toho, že spolupracujeme, alebo teda sme pod Cisco akadémiou, takže práve študenti priamo študujú počítačové siete v rámci počítačovej akadémie, ktorú teda vyvinulo Cisco spoločnosť. A v podstate máme tu základný kurz, to CCNAčko, ktoré teda od Cisca je. Je to rozdelené na 3 časti. V rámci povinných predmetov teda majú CCNA jednotku, CCNA dvojku. A práve v tomto labe máme živé zariadenia, ako tu môžeme vidieť, že sú tu routere, switche a sú to zariadenia priamo od Cisco spoločnosti tiež, že sa snažíme, aby tí študenti konfigurovali na živých zariadeniach a nie len v nejakom simulačnom nástroji. Samozrejme tým, že teda Cisco má aj svoj simulačný nástroj Packet Tracer, tak v rámci toho ich accountu, ktorý študenti majú, tak majú prístup aj k tomuto softveru, že si môžu tie veci, ktoré tu my s nimi robíme, potom aj doma odskúšať, nakonfigurovať si to a odsimulovať. Je veľký dopyt pre takýto certifikát pre študentov, ktorí si to Cisco spravia, pretože ja som sa s tým stretol na strednej škole a tam nám to tak vysvetľovali, že toto keď si spravíte, tak každý vás bude chceť všade. Tak kde presne by som to takto využil? Viem, že napríklad môj bratranec má tento certifikát a jeho už volali ako správcu siete do nejakej firmy, takže asi predpokladám niečo takéhoto štýlu. Je to v rámci firiem veľmi cenené, aspoň teda na ten začiatok, lebo vrajím ten CCNA kurz je teda nejakým spôsobom ten základný, ktoré tá Cisco spoločnosť má. Ale keď mám už tento certifikát, tak v rámci toho, že by som chcel spravovať nejakú menšiu sieť alebo teda aj začať u nejakých operátorov, s tým, že im teda pracujem že zapájam nejaké tie jednotlivé zariadenia, routere, switche, tak práve oni tieto certifikáty vyžadujú. Tak ak chcem pracovať v oblasti sieti, ak ma to baví, ak teda chcem nejako v tom pôsobiť, tak je dobre mať minimálne tento základný certifikát a potom v prípade, že ma to nejak viac zaujíma alebo sa chcem v práci posunúť, tak sú tam nejaké vyššie certifikáty ako CCMP. A to už sú v podstate nejakí vlastne ako keby tí sieťoví machri, ktorí vlastne nejakým spôsobom spravujú celé tie siete. Ale minimálne na štát je to super začiatok, má tento certifikát a firmy to uznávajú. Tento server, čo sa tu nachádza, to je len taký ako pre študentov, taký cvičný, alebo na ňom aj reálne niečo beží? Toto sú v podstate pre študentov zariadenia, ktoré sa teda každý študent ich po svojej práci nejakým spôsobom premaže. Samozrejme, ak niekto chce robiť nejaký projekt alebo tak, by si tu nejaké veci uložiť a pracovať na tom ako dlhodobejšie, ale primárne je to teda tak, že sa to používa na tú výuku. Každý študent má teda svoje zariadenie, že máme ten lab koncipovaný pre 10 študentov a teda je tu 10 routerov, 10 switchov, takže každý má vlastný počítač, každý má vlastný router, vlastný switch a v rámci teda cvičení potom neskôr aj samozrejme robíme zložitejšie topológie, kde nejako študenti spolupracujú v skupinkách, že musia to nakonfigurovať takým spôsobom, aby finálne vlastne tá sieť fungovala a fungovala tak, ako má podľa nejakého zadania, podľa topológie. A viete nám aj povedať, aký odbor by si študenti museli vybrať, ak chcú pracovať práve s takýmito, v tomto laboratóriu a s takýmito vecami? Je to práve komunikačno-informačné technológie. Tak to je asi za nás všetko. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem aj ja. A pekný zvyšok dňa prajem. Aj vám. Dobre.
Nachádzame sa pred Audiolabom, avšak je tu nejaká skupinka, tak nebudeme vyrušovať, počkáme, kým odídu. Zatiaľ sa môžeme pokúsiť presunúť k ďalšiemu laboratóriu, ktoré je 3D Lab, ktorý sa nachádza tam na konci chodby. Tiež tam síce bola nejaká skupinka, ale možno medzičasom stihnú odísť, aby sme sa mohli popýtať naše otázky. Takže asi zapnúť. Tak sa nachádzame pred 3D Labom a ideme sa pozrieť, čo sa tu nachádza. Dobrý deň. My by sme vám chceli položiť pár otázok ohľadom tohto laboratória. Nech sa páči. Aj kolega môže kľudne. Pýtajte sa, čo vás chcete. No, dáme vám len mikrofón, nech vás je lepšie počuť. A môžete nám tak skrátke opísať, čo sa vlastne vyučuje v tomto laboratóriu, lebo je tu toho naozaj veľa. Je to celkom tu prehltené, takže predpokladám, že všetko má svoj význam, všetko sa v nejakom predmete využíva. Prípadne v akých predmetoch, čo sa tu rieši, na čo sa študenti môžu tešiť a podobne. Takže nachádzate sa v laboratóriu, ktoré sa zaoberá práve 3D grafikou, presne ako ste hovorili, a všetkými technológiami, ktoré s tým súvisia. Čiže v podstate sa venujeme 3D modelovaniu, 3D skenovaniu, 3D tlači. Následne tieto veci, ktoré tu študenti vytvárajú v rámci predmetov, ako je počítačová grafika 3, kde sa venujú práve 3D modelovaniu, využijú v rámci predmetu 3D virtualizácia, kde potom tie predmety, ktoré sa vymodelujú, vedia zmotniť aj pomocou 3D tlačiarní a rôznych takýchto podobných technológií. A následne v ďalších predmetoch, ako je vývoj hier, vedia tieto modely, ktoré si vytvoria, exportnúť do ďalších softverov, ako je Unity, Unreal Engine a podobne, a vytvoriť si veľmi jednoduchú hru. Čiže si ju vlastne naskenujú, oni vytlačia, naskenujú a importujú. Presne tak. Mňa celkom zaujala táto veľká sféra. Čo to je, na čo to slúži? Čiže to je zase skenovacia platforma. Bola to práca jedného diplomanta, na ktorej sa samozrejme stále ešte pracuje. Čiže v podstate slúži na to, do objekt, ktorý sa naskenuje a vytvorí sa veľmi v krátkosti podaný 3D model. Čiže v podstate podobný postup, ako robí kolega pomocou fotogrametrie, či vytvorí sa sada snímok z každého uhla, následne sa ten model zrekonstruuje a vytvorí sa jeho 3D model. Je možné pre študentov, povedzme, v bakalárskom alebo inžinierskom ročníku využívať túto miestnosť pre svoje práce a pracovať tu? Je to prístupné? Tak to bolo myslené. V podstate, že aj v rámci predmetu 3D virtualizácia to orientujeme tak, že študenti sa majú naučiť vytvárať 3D modely a následne, ak budú potrebovať, tak tomuto sa medzi nekladú, kľudne si ten finálny výrobok, ktorý si vytvoria, môžu natlačiť a vytlačiť. Takže aby to bolo orientované aj pro študentský, na takéto, aby sme neboli uzatvorení, ale aby sme vedeli spolu tvoriť tieto veci a učiť sa. Keď už hovoríte o tej 3D tlači, čo tu také tlačíte zaujímavé? V podstate zatiaľ sa tlačia propagačné iony prsty, fade. Zatiaľ sme v polovičke tlače, takže ešte nevidíte nápis, ale sú to v podstate prívesky, ktoré si zavesíte na kľúče a mali spropagovať univerzitu. A možnosti sú naozaj veľmi široké, neobmedzené. Čo si viete vytvoriť, vymodelovať, tak na tlačiarni vytlačíte. Či už na tejto strujovej, ktorá tlačí zo strún, rôznych typov materiálov, alebo na tejto fotopolymerovej, ktorá tlačí z tekutého plastu. Rozdiel je naozaj iba v presnosti. Čo sa týka ceny, sú na to veľmi podobne. Obidve sú cenovo veľmi dostupné, stoja radovo stovky eur, takže už bežne dostupné pre bežného človeka, bežného užívateľa, tak aby ste si vedeli na tom vytlačiť čokoľvek. To je asi za nás všetko. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. Dúfam, že aj ďalej tu budete mať také zaujímavé. No to dúfame aj my. Ja vám to tu vezmem. A my sa môžeme pomaly presunúť do Audiolabu. Hádam, už teda skupinka stadiaľ odišla a my budeme mať voľnú ruku. Ale vyzerá, že zatiaľ asi nie, tak možno počkáme pred nimi. Som vypnutý.
Nachádzame sa teda pred Audiolabom a ideme položiť pár otázok aj sem. Dobrý deň. Chceli by sme sa opýtať pár otázok na tento Audiolab a všetky teda veci, čo sa tu nachádzajú. Ja až takto, aha. No, tak to bude ťažšie už. No, čo sa presne vyučuje v tejto učebni, s čím sa tu študenti stretnú a prídu do kontaktu, prípadne na čo sa môžu tešiť? V rámci tohto laboratória sa viac menej... Ešte raz. V rámci tohto laboratória sa venujeme viac menej práci so zvukom, či už teda sa jedná o analogovú alebo digitálnu podobu. Vyučuje sa tu hlavne predmet elektroakustika, kde si študenti môžu povytvárať vlastné, môžu modifikovať reproduktory, môžu merať vlastnosti Kto boli študenti, išlo to ľahšie. Aj my sme len študenti, akurát s živým vysielaním zapnutým a DOD. To až tak, ahaj. Áno, to. Ale napríklad vidím túto audiohlavu, viem, že s touto som sa stretol už aj ja. Bolo mi povedané, že je veľmi drahá a že preto sa s ňou má zaobchádzať veľmi opatrne. Ešte ho tu poviem, čo je drahé, no. Lebo keď ja môžem povedať, tak je to vlastne tá, čo vidí tú malú hlavu vlastne z tých lacnejších, hej? Takže vlastne, čo sa pohybujeme v vlastne... Aby vás bolo dobre počuť. Vlastne, ako môžete vidieť, vlastne táto hlava vlastne bola nejaká obstávacia cena okolo 1000 eur, lenže vlastne tie drahšie sa pohybujú v niekoľkých tisíckach eur, hej? Vlastne vždycky to záleží vlastne ten tvár, ako vytvorený, lebo vlastne tá forma tej hlavy vlastne zodpovedá konkrétnemu tvaru ľudskej hlavy a tie uši, keby ste si chytili vlastne na to syntetického materiálu, to vlastne veľmi sa podobajú reálnemu uchu. Takže také. Vlastne najdrahšie zariadenie, čo tu máme, čo bolo spomenuté, je tá akustická kamera. Vlastne tá cena sa pohybuje niekde v desiatkách tisícov eur. Vlastne len tak pre zaujímavosť. Nachádza sa vlastne akustické pole, ktoré vlastne tvorí 128 mikrofónov, kde vlastne v strede umiestnená jedna obyčajná kamera, hej? Vlastne kde na displeji je možné vidieť. Vlastne na základe tohto vieme vlastne odhadnúť nejaký zdroj hluku, či už to je vlastne v danej miestnosti, dá sa to využiť aj vlastne v automobilovom nejakom priemysle, vlastne keď bude nejaká chyba na motore, tak vlastne vieme nejako diagnostikovať, ktorý vlastne zvuk by to nemal byť prípustný, vieme vlastne z ktorého smeru, alebo z ktorej časti motora vieme určiť, kde pochádza chyba, hej, vlastne nejaká možno pomôcka pre nejakých mechanikov. Čiže taká nejaká analýza chýb alebo kontrola kvality a podobne. Hej, kontrola kvality. Bo vlastne vždycky ten výrobca vie odhadnúť vlastne aká úroveň hluku by vlastne toho motora mala byť. A ak je tam nejaká hodnota nad tou, tak vlastne vie to diagnostikovať a určiť, ktorá hodnota by tam mala alebo nemala byť. To ste mi odpovedali na ďalšiu otázku, lebo som sa tu pozeral na ten program, na tento software, že čo to vlastne robí, ale predbehli ste ma. Čo si myslím, že by študentov mohlo ešte zaujímať, je napríklad toto viem, že zaujímalo mňa, keď sa to tu objavilo prvýkrát. Tento veľký stroj, ktorý vyzerá byť veľmi starý, ale napriek tomu sa stále používa, pretože to, čo učí, tak sa vlastne nemení. Stále to je jedno, či to vyzerá takto, alebo to vyzerá novo. Pointa je stále istá, takže viete mi povedať, čo vlastne to je? Ide to vlastne úplne o historický kúsok. Neviem odhadnúť, keď je to vyrobené, ale ja čo osobne viem, takže to má niekde 50 plus rokov. Takže také. Vlastne je to nejaký generátor signálu, kde vlastne pomocou toho kolieska vlastne si zväčšujeme nejaký frekvenčný rozsah. Vlastne teraz máme nejaký nízkoúrovňový signál, kde vlastne nič nepočujeme, ale vidíme na tej membráne, že vlastne sa hýbe. Keď vlastne budeme zvyšovať ten frekvenčný rozsah, budeme vidieť vlastne, že tá membrána sa bude čoraz viacej hýbať. Takže keď budeme zvyšovať, vlastne už pri nejakej vyššej frekvencii už počujeme ten zvuk a vlastne vidíme, že tá membrána sa čoraz viacej rozkmitava. Až keď dostaneme niečo také, že vlastne, kde už to pýtanie také veľké, kde už vlastne to nevieme nejakým tým vlastne ľudským okom pozorovať, aké tam veľké je. Ako ste aj spomínali, vlastne využíva sa to pre nejakú praktickú ukážku študentov, kde si študenti vlastne môžu vyskúšať menej, ak bolo na meraniach napríklad typu bass reflex, kde sa vlastne do tej odzvučnice pridávajú rôzne typy
tých, aby som nazval nejakých úloh, prípravkov, kde vlastne učiť a simulovať ten reflex. Takže len na nejaké úlohy vlastne. A keď sa môžem ešte tak vás opýtať, čo je podľa vás také tu možno najzaujímavejšie, čo sme ešte nevideli napríklad? Vlastne, ak ste nevideli, vlastne je tu ten syntetizátor za nami, vlastne, ktorý vlastne je v rámci predmetu, ktorý zabezpečujeme v rámci audiolabu. Takže vlastne pomocou tohto syntetizátora vieme vlastne nejaký vlastne modulovať nejaký signál, hej, vlastne nejaký jednoduchý tón, ktorý vlastne vieme vyskladať do nejakej zvučky väčšej. Takže by sa vlastne študenti naučili pochopiť, čo vlastne jednotlivé kolieska robia, lebo ich je tu až veľmi veľa. Hej, veľa. Je to dosť značný problém vlastne, lebo ten systém je vysokomodulárny, tie kabliky sa dajú rôznymi spôsobmi kombinovať a vytvárať rôzne typy zvukov, čo je vlastne aj ten študent možno pochopí základný princíp, ako to funguje, ale pochopiť alebo naučiť sa, ako s tým pracovať a vedieť vytvárať nejaké konkrétne zvuky, ktoré by sa využívali v praxi, je už na nejaké samoštúdium alebo do učenia. Tu len tak pochopiť nejaký základný princíp, čo sa stane, keď sa zmení nejaký parameter alebo ako to funguje. No to je, myslím, že asi za nás všetko. Myslím, že sme dostali odpovede na všetko, čo sme chceli. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem. A hádam, sem príde veľmi veľa nadšených študentov, ktorí budú úplne blázni z audia a zo signálov. Dúfame. Nájdu cestu k tomu. To si vezmeme. Dobre. Ďakujem. Ja ďakujem. Tak ide. Nachádzame sa pred laboratóriom laserových technológií
Takže zistíme, či tu niekto je, či niekoho budeme vyrušovať. Áno. Už budeme niekoho vyrušovať, takže budeme musieť chvíľočku počkať, lebo aj v jednej, aj v druhej miestnosti sa nachádzajú skupinky. Takže počkáme chvíľočku a potom by sme prešli na ďalšie laboratória. Tak predtým, ako pôjdeme do miestnosti a zatiaľ čo čakáme, tak sa tu popýtam pár otázok študentky katedry multimédií a chcel by som sa opýtať, čo študuješ, teda už som to tak jemne naznačil, ale čo presne je tvoje zameranie a čomu by si sa možno chcela venovať a čo ťa tu baví a naplňa. Tak teda konkrétne sa ten odbor volá, že multimediálne technológie. A práve preto sa teda nazýva technológie, pretože nie sú to len čisté multimédia, kde sa teda jedná o nejaké teda študovanie iba toho audia a videa, čisto ako strih, napríklad spracovanie zvuku, ale práve študujeme aj tie technológie, ktoré sa tomu venujú, teda už nejaké tie digitálne systémy, ktoré pracujú s tým zvukom, nejaké to spracovanie signálu priamo ako na účely, dajme tomu napríklad strojového učenia, teda tak, aby tým dátam rozumel počítač. A teda to je práve to spojenie, že neštudujeme len to kreatívne, ale práve aj v spojení s tými technológiami. Teda niečo aj veľmi v praxi využiteľné. Čiže v podstate, aby to nebolo len čisto nejaké umelecké, tak sú tam aj teda nejaké tie technológie navyše, aby keď človek vidie, aby mohol povedať, že má aj niečo v rukách a niečo mu sa chápe aj takého viacej fyzicky, keď to tak poviem. Ale určite je ten odbor z veľkej časti práve preto taký atraktívny pre študentov, pretože práve tá kreativita je tam aj veľká súčasť toho. Teda máme šancu nielen sa napríklad naučiť o tom, ako fungujú tie kamery, ale máme si napríklad šancu natočiť aj nejaké filmy, nejaké študentské práce. Tiež napríklad robíme rôzne audionahrávky, takisto máme možnosť, ako ste pravdepodobne videli na univerzite, tak máme veľa laboratórií, v ktorých teda robíme rôzne projekty. A pohybujeme sa v nich, áno. Ale celkovo teraz tento odbor je vlastne známy tým, že spája tú technickosť s tou kreativitou, že to nie je čisto len jedno, čisto len druhé. Ale je to v podstate taká zmes všetkého. A ako si spomínala, tak ono to vyzerá byť celkom akože dosť veľké lákadlo. Že to nie je len to umelecké, ale naozaj, že je tam tá zmeska. Čo teba konkrétne baví najviac na tom odbore? Tak mňa osobne veľmi vždycky bavilo napríklad tvorba hier. A práve preto som si vybrala ten odbor, že teda nebudem mať šancu sa naučiť len napríklad grafiku, ako sa tvorí grafika do hier, alebo animácia, alebo 3D modely, ale práve sa budem mať šancu naučiť aj tú programovaciu časť, kde sa naučím vytvoriť celú hru od teda toho začiatku až po koniec, napríklad aj samostatne alebo v nejakom tíme ľudí. Čiže programovanie, to je pre mňa osobne to programovanie. Za mňa to je skôr taká viac tá umeleckejšia časť, to točenie a tá celková práca za tým, tá réžia, tá dramaturgia a podobne. Ale to je vlastne krásne na tomto odbore, že je tu naozaj veľká zmes ľudí, každý sa zaujíma o niečo iné a tá fakulta to naozaj poskytuje. Že dá sa tu zamerať na rôzne veci. Keď ťa baví audio, ideš viacej do tých predmetov na audio, keď ťa baví viacej video veci, viac sa zameráš na to video a podobne. To určite môžem povedať aj medzi mojimi spolužiakmi, že vidím práve tú kombináciu toho, že naozaj každého baví niečo iné a každý si ide tým svojím smerom a venuje sa tým svojim veciam tak do hĺbky a má teda umožnené sa tomu venovať, čo mu práve chce.
Ja si myslím, že asi dobre. Povedala si nám možno viac ako dosť. A skúsime teda dúfať, že už sa nám uvoľňujú nejaké tie laboratória, aby sme mohli ešte niečo obehnúť pred tým, ako sa v programe posunieme ďalej, lebo náš čas sa pomaly ale isto blíži na to, aby sme už neprechádzali laboratória, ale vrátili sa späť do hlavnej budovy a riešili už stánky a podobné veci priamo tam. Takže ďakujem, toto si vezmem. A teda nejak dlho im to trvá, veľmi dlhé prehliadky, očividne ďalší ťahák DOD by som povedal, že vás nepošlú do tej miestnosti na 5 minút a von, ale naozaj vám to vysvetlia asi pomaly celý predmet semestrový, lebo naozaj to tam už je celkom dlho. Jednu skupinku sme doslova už našli asi 3-krát, mám pocit, že pani sprievodčička už nie je z nás úplne nadšená, keď jej vždy zaklopeme na dvere, ktoré blokuje vlastným telom. A tak no, hádam, do nás nenarazí ramenom cestou von z laboratória. No. Áno. Aha, tu keby sme ďalšia skupinka vezmeme. Takže nachádzame sa pred laboratórium mikroskopie a chceme sa popýtať, čo sa vlastne tu nachádza, s čím sa študenti stretnú, čo ich čaká neminie a na čo sa môžu tešiť. Dobre, teda ako ste povedali, je to laboratórium mikroskopie, ale nenachádzajú sa tu všetky mikroskopy, ktoré máme k dispozícii. A taktiež, to by bolo veľa mikroskopov na jednom mieste. Ani nie, ale to už nie sú to také mikroskopy, ako ste zvyknutí, povedzme, zo základnej strednej školy, také, kde sa pozerá tá šupka z cibule, alebo tá črievička veľká či malá, či ako to je. Ale trošku zložitejšie zariadenia, tie potrebujú aj trošku priestor, aj tí ľudia, ktorí na nich robia, potrebujú trošku priestor. Takže je tu ten mikroskop teda zo základnej školy, ale je tu tzv. Konfokálny mikroskop. Ten konfokálny mikroskop vlastne, to je v porovnaní s klasickým mikroskopom špičkové zariadenie, lebo obsahuje povedzme zariadenie alebo nejaký skener, ktorý dokáže rozmietať laserový zväzok po vzorke,
potom tú vzorku posunie o vrstvu nižšie a zase spraví sken a dokáže urobiť vlastne taký 3D sken tej vzorky, dobre? Toto nie je úplne najvhodnejšia vzorka, lebo to je príhľadná vzorka, také sa horšie pozerajú, takže to je konfokálny mikroskop. Potom je tu mikroskop atomárnych síl, alebo tzv. AFM mikroskop. On v podstate, týmto mikroskopom sa merajú nejaké povrchy vzoriek veľmi jemne. To znamená, chcete zistiť, aký je povrch nejakej vzorky, tá vzorka sa umiestni sem a v princípe priblížte sa k tej vzorke takzvaným cantileverom, to je také nejaké ramienko, veľmi malinké, povedzme 300 mikrometrov dlhé, 30 mikrometrov široké, pod 100 alebo 900 nanometrov hrubé, na konci ktorého je taký hrot. Dobre, a tým hrotom sa priblížte k tej vzorke a keď ste veľmi, veľmi blízko, tak tá vzorka ten hrot odpudzuje, atomárnymi silami. No a teraz vy po tej vzorke s tým cantileverom chodíte a sledujete, ako sa odpudzuje to ramienko. Na to ramienko sa svieti nejakým laserom alebo diodou a ten odraz sa detekuje na nejakej štvorpolovej diode. Dobre? A na základe toho potom viete, z toho, ako sa ten cantilever hýbal, viete zistiť, aký je povrch tej vzorky. Tých modov je viac, takže to asi nebudeme podrobne rozoberať. Taký nejaký sken môžete vidieť sem. To je nejaká periodická štruktúra. Perióda je tam asi 500 nanometrov. Tento mikroskop v podstate dokáže rozlíšiť skoro atómy. Ale na to musíte už mať teda trošku aj skills nejaký. No a okrem týchto... Máme ukázku... Budete ho počuť? Áno, môžeme toto zatiaľ presunúť, prosím. Máme ukážku levitujúceho vláčiku na základe Meissnerovho efektu. Máme tam supravodič, ktorý sme zachladili kvapalným dusíkom na teplotu minus 196 stupňov. A keď to presunieme nad magnet, tak nám to pekne levituje. Keď teda do toho buchneme, tak to tam drží. Dalo by sa povedať, že otázka je, že prečo je to troška nakrivo. Nastavil som to na schvál kvôli tomu, že tie magnetické siločiary sú tam, ten supravodič nielen odpudzujú, ale sú tam zamknuté, čiže sú tam udržané. Čiže keď to prevrátim, tak krásne vidíme, že to nie je len odpudzovanie, ale je to tam ako keby nejak uzamknuté. Je jasné, keby to bolo veľmi ťažké, tak to spadne. Ale po väčšine vidíte videa, že to levituje. A nie. A keďže som to ešte naklonil tak šikmo, tak ten supravodič ako keby nejak zapamätal, ako vyzerá to magnetické pole. Keby som to dal krásne rovno, tak to drží. Inak tá dráha je uložená tak špeciálne, že tu je sever, juh, sever, sever, juh, sever. Čiže ono to potom krásne drží v tom a dokáže sa pohybovať. Môžete si to aj skúsiť, že to tam kľudne drží. A môžem sa opýtať ešte takú otázočku. Aký odbor by teda študenti museli študovať, aby sa mohli pohybovať v tomto laboratóriu a vyskúšať si všetky tieto veci? Prípadne, ak je možné vyskúšať tie veci, či to nie je len také, že... Tieto veci môžu študovať študenti, ktorí si vyberú odbor elektrooptika, to je bakalársky, a potom sa pokračuje, vyššie je inžinierský odbor fotonika. A tam už v rámci toho nie je to len zamerané ako keby na štúdium svetla, čo by sa dalo povedať, ale tá fotonika sa odráža, to svetlo sa odráža do rôznych materiálov, prechádza rôznymi materiálmi, čiže je treba študovať vlastne tie povrchové úpravy. A všetky tieto mikroskopy, čo sú tu, tak vlastne my tou povrchovou úpravou dokážeme zmeniť šírenie toho svetla a tie úpravy sú na úrovni nejakých mikrometrov. Tak tuto sa to všetko analyzuje, zisťuje a tak ďalej. Pravda, že v ďalších laboratóriách zase študujeme optické vlákna a tak ďalej. Vidím, že už prišla skupinka, tak vás nebudeme zdržiavať. Uvoľníme vám priestor. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme za našu majte. Ďakujeme aj my, dovidenia. Poďte, ešte sa verím nejakom miestu. Ešte stále to je plné. Taký mám.
Dajte. Nachádzame sa... Počkajte, ale ide asi skupinka. Keď môžu rovno počúvať aj naše otázky a budú vás vedieť. Môžeme. Takže... Len ja sa potom budem pozerať na nich, nebudem sa pozerať na vás. To nevadí. Dobre. Takže Poďte. my sa nachádzame v NXP labe a pre mňa ako študenta, ktorý nie je z tohoto odboru, mi to absolútne nič nehovorí, takže sa idem opýtať, čo to vlastne je za laboratórium, čo sa tu vyučuje. OK, takže toto laboratórium je sústredené na prácu s mikropočítačmi, pretože vlastne dneska tie mikropočítače, poďte, dneska tie mikropočítače sú vlastne v tej každej sfére. Človek by ani nerátal napríklad, že ja neviem, v chladničke by mohol byť mikropočítač, ktorý tam riadi ten motor, hej, ten kompresor, čo vlastne vyrába ten chladiaci výkon pre tú chladničku. Hej. Takže dneska to je tak elektrifikované a tak by som povedal nejako zinteligentné všetko, že jednoducho všade už tých mikroprocesorov je strašne veľa. Dneska napríklad, keď sa bavíme o aute, tak výpočtový výkon auta je akože, ja neviem, 40 telefónov. Hej. Keby ste si zobrali nejaký výkonný telefón, tak jednoducho v tom aute je, ja neviem, 150 motorčekov, ktoré má tam hýbu sedačkami, ja neviem čím všetkým, to čo my vidíme, ale ku každému motorčeku je nejaký výpočtový výkon, alebo je tam nejaký mikropočítač. Takže tu začíname s mikropočítačmi a tým, že my sme zameraní na elektrické pohony, tak točíme motorčekmi. Hej? Ale není to len o motorčekoch. A je v tomto laboratóriu aj nejaké také, že keď sa tu pozerám, nejaké teda tie motorčeky a niečo, s čím študenti prichádzajú aj do kontaktu, alebo je to skôr len také počítače? Nie, toto je presne zamerané na to, čo ste povedali. To znamená, že oni po dvojiciach sedia, podľa toho, aké sú veľké krúžky, a fyzicky po mne opakujú to, čo robím ja, plus robia úlohy, ktoré im ja dávam. To znamená, že oni si tvoria kód a fyzicky točia motorom. Hej? To znamená, že my s tými motormi robíme tak, že my im vieme dať nejakú teóriu, vedia robiť nejaké simulácie v MATLABe alebo v nejakom simulačnom prostredí, ale ten posledný krok, na ktorý my veľmi dbáme a ktorý sme začali pred nejakými 10-12 rokmi je, aby tam bola tá fyzická skúsenosť, že si roztočia motor, hej? Že sa, to je také, že mne sa to točí, hej? Akože, to je to, prečo to robíme, hej? Áno. Začíname s tým, že mne to bliká, hej? To je to, čo robí to, čo chcem, hej? A končí to tam, že mne sa to točí, hej? A predsa sa točí, to je taká známa veta. Áno. Sú niektoré z týchto vecí aj možno nejakými projektami študentov, či už bakalárskymi alebo diplomovými? No máme tu, my sme ich zobrali tam na tú centrálu, na rektorát, ale možno hej tam tá kocka, čo vidíte, taká tá hliníková, hej, to je taký počiatok takého systému stabilizačného, že by sa to malo tak postaviť na hranu, hej, to je diplomovka, ale gro ich budeme mať asi tam. Takže teraz vám tu asi neviem ukázať, lebo sme ich zobrali tam. No, budeme si musieť ísť pozrieť tam. No. A čo ešte, s čím všetkým ešte teda študent príde do kontaktu? Tu? Napríklad. No toto je čisto na tie mikroprocesory a na riadenie motorov. Hej. Ja by som rád povedal jednu dôležitú vec a to je tá, že oni síce programujú, ale my neučíme programovanie. My to programovanie máme iba ako prostriedok, aby sa roztočilo niečo, aby sa potvrdila nejaká teória, aby si overili nejakú simuláciu. Hej. Presne to, čo ste povedali, že mať tamto fyzično, že sa mi to roztočilo, na základe toho, čo na prednáške mali teóriu a na nejakých iných cvikách mali nejakú simuláciu. Hej, že to je taký ten tretí krok, ten posledný, že to je niečo, čo v tom priemysle robia. Hej, my to robíme preto, lebo ten priemysel to od nás chce. My chceme človeka, ktorý nepozná iba tú teóriu, nevie robiť iba ten model, ale vie aj fyzicky motorov otočiť. Dobre? Myslím si, že asi sme dostali odpovede na všetko. Ďakujeme veľmi pekne. A už uvoľníme priestor, nech sa pýtajú možno aj zaujímavejšie otázky ako my. A my sa, myslím, môžeme pomaly presunúť späť na hlavnú budovu. Ďakujeme, že ste si s nami prešli tieto laboratória. My teraz vypneme živé vysielanie na chvíľku, ale neodchádzajte, pretože 10:25 sa vrátime naspäť a budete si s nami môcť prejsť veľmi zaujímavú prednášku, ktorá sa v hlavnej budove chystá a myslím si, že je na čo sa tešiť.